treba to púšťať, na to púšťať. Pačkové púšťať. Ale aj v obci je niečo, že má kamerovať. Dobre tras, treba tam médium, ktoré dobre neprenašalo trasy. No, dobre. Hračka. Snímaš detaily? Co vám budú povídať? To je ťažký prestup. Prešiel do vlastného civilného auta. A som pozeral, že aj L200 sa dajú kúpiť za 450 000, ale no, dá sa. Ťa má relatívne ako tak aspoň s minimálnou hranicou spoľahlivosti vozidla pojazdný, hej? Len vieš, ako pojazdný je jedna vec, že sa dokážeš pohnúť a odísť, a druhá vec je, že predpokladám, že potrebuješ auto. Filmuje on, že... Klapka, ideš. 11. 11 metrov? Áno, 11 metrov je to, pán režisér. To je brána ako rič, to je teda. Tak, stará rič. Namotávaj. 11 metrov, dobre. Dobre vedieť. Na hrade Rákoš v Gemery. Tak vidíš, človeče, tam si spoznal lokalitu. Určite. A ešte, predpokladám, že tu na konci tej priekopy, ak sú tie skaly, tak tam je ešte taký koruna valu a na ňom boli ešte nabité koly drevené tu na. Taká prekažka vlastne. 13. a skôr 14. storočie. Kamene a Uše a tak, boli. Uše sú, od 12. storočia sú uše. No. A luk má dostrať, 90-100 metrov má dostrať. Ten uhorský luk, ten. Predpokladám, že tu nikto nenarábal s nejakým anglickým bolom, vieš, s dostrelom 250 metrov. Vidíš, skoro
Hento si predstav, že hento celé môžeš to zosnímať, hento celé sme prešli. Od toho vrchu až po ten koniec. Skoro explicitne funguje pravidlo. Zásada, že vlastne z hradu ide vždy cestou. Aj v tomu to ide. Prvá je taká záreza je obložený dokonca na tie ženy toho zárezu. Super, sedím do. Čo najviac príde mi to drží? Tu je rok, to je narušie. Toto vyzerá na buď. Ešte 1 meter alebo niečo také? Mám. Keby sme zmerali výšku tohto záklenku, vieš, robiť horizontálny a... Dobre, a toto vyzerá, toto je vnútorný múr, že toto? No, isté. Úplne rozbúchané je to tu. Už odchádzame, hej? Mhm. Je to kamene a menšie to súčasť toho. A tu je niečo, vieš. Čo tu navrhnúť? Tu sme, tu je ten oblúk. Vážne, tak je to rovinka. Toto. A tu je to stienka s tým, jak je Miro, to tam tak nasmeruje múrik. No k tomuto. To urobil. Dobre, ale... Tak hento je tá prístupová cesta a ona sa vlastne tuto potom odpichne a hentam, jak je ten chodníček, tak ide takto dokola. Asi. Respektíve hentam ďalej sa ona odpichne takto za rohom. Plaček sa tu vo viacerých prípadoch, ja ty ma nahrávaš, nemôžem. Plaček je urobil záslužnú činnosť. Až kľudne povedať, to nezverejníme. Dobre. Budeme vydierať. Ideme tady to? Budeme ma vydierať. Poďme. Budeme ma nútiť k ďalším rekonštrukciám, že to zverejníme. Poďme tady to a zbehneme to okolo parkanu sem a... Dobre.